Get ready with me. Takže toto je fit. Som prišla od takej predparty. Taký od... ako sa to volá? No, prišla som od Hana Party. Tak to si dáme. Takže toto budeme si dávať preč a ideme... Počkej, ešte aj tento... Máme to, vyzeráme ako nejaká crazy woman, ale tak ideme ďalej. Zajtra pôjdeme na taký party, že keď sa taký, ktorí poznáme sa oženili, takže transition, idem do pyžama. Transition. Hotový! Idem si umyť zuby. Oni mi toto spravili. Česanie. Tak a ideme spať. Je 22:05.